globálne vládnutie bez globálnej vlády. Kladie si otázku. Ide o ohrozenie alebo príležitosť. Odozdávam slovo. Ďakujem. Vážené dámy a páni, ja sa pokúsim na záver troška z iného uhla pohľadu pozrieť na to, čo sme doteraz si vypočuli, predovšetkým v závere kolega Stanley, čo hovoril. A pokúsim sa argumentovať hypotézu, že proces globalizácie je zákonite spojený s formovaním rôznych foriem globálneho vládnutia, ktoré môžu mať z hľadiska civilizácie tak negatívne deštruktívny, čo v podstate teraz vidíme, alebo teoreticky aj pozitívny rozvojový charakter. Tú prezentáciu mám rozdelenú do troch takých základných problémových okruhov. Historické tvorenie formovania globálneho vládnutia bez globálnej vlády, neoliberálny koncept globálneho vládnutia bez globálnej vlády a tretí na záver naznačiť globálne vládnutie pre ďalší civilizačný posun ľudstva. Té historické korenie je dôležité si pripomenúť, lebo to nám umožní lepšie pochopiť tú súčasnosť a prečo, povedzme, prvých 20 rokov po druhej svetovej vojne sú charakteristické ako zlatý vek a tak ďalej. Keďže už v roku 1947 Friedman a Hayek založili montpellierskú spoločnosť klub, ktorý mal kľúčovú ideu a zmysel, štát by nemal zasahovať do ekonomiky, aby, inými slovami, iní, včítane oni teda, mohli svet usmerňovať, ako uznajú zároveň. Pravda, to povojnové obdobie nebolo vhodné na to, aby sa otvorene, nezakryte presadzovali tieto idei, pretože tu bola povojnová obdoba, ešte boli živé spomienky na dôsledky veľkej krízy 29-33. Naviac vznikol tu socialistický štát, ktorý aj v akékoľvek síce primitívnej podobe, ale bol čímsi, čo bolo ako konkurent, pokiaľ išlo sociálne otázky a tak ďalej. No ale napriek tomu, že tu existovali sociálne nerovnováhy, generovali sa nové impulzy, revitalizovala sa moc kapitálu, ale v únosných médiách všeobecne prevládal nezáujem od Chicagskú školu a tej idei, ovšem s výnimkou niekoľkých veľkých transnacionálnych korporácií, ktoré veľmi začali podporovať. No a ukázalo sa, že tie požiadavky korporácií proti regulovanému kapitalizmu boli všeobecne v tomto období nepriateľné. No keď začal hlásať Friedman, matematik, uznávaný, vynikajúci, výborný diskutér, začínali nadobúdať tie predstavy akúsi aureolu vedecky nestranného poznania, fundovania pre hospodárskú politiku, no a samozrejme mohutnú podporu veľkých korporácií. Jadro toho receptu globálneho voľného trhu, odstránenie pravidiel regulácie, obmedzujúci hromadenie ziskov, rozpredanie majetku štátu, na ktorom môže zarábať súkromný sektor, výrazne obmedziť sociálne programy. Keď to počúvate, znie to veľmi aktuálne, ale to bolo formulované, hovorím, ešte v polovici minulého storočia. Veľmi podstatný moment bol prelomové 70. roky a od 80. rokov dozreli podmienky pre presadenie týchto ideí. Regulácia, odbúranie regulácie, deregulácia, privatizácia a tak ďalej. To boli kľúčové idei, pre ktoré dozreli na prelome 70. a 80. rokov už aj technologické podmienky. Informačné technológie umožňujúce online komunikáciu po celom svete, rád sa dnes zníženie dopravy nákladov a tak ďalej. Jedna bariéra to všem bola, to boli štáty a v istom zmysle monopoly štátov na vonkajšie ekonomické vzťahy. Oni určovali pravidlá podmienky prechodu tovarov, kapitálu cez národné hranice a tak ďalej. Toto bolo treba odstrániť, aby vzniklo, tak povediac, bezbariérový globálny priestor pre pohyb kapitálu a jeho zhodnocovanie. Neoliberálny friedmanovský koncept nehovoril priamo o globálnom vládnutí. Hlavný útok bol na štát a jeho pôsobenie doma i v medzinárodnom rozsahu. Ovšem,
spôsob, akým sa to presadzovalo cez tie tri línie, liberalizáciu, dereguláciu a privatizáciu, de facto sa vytvárali podmienky pre to globálne vládnutie bez globálnej vlády. Početné analýzy ukazujú, že súčasná podoba globalizácie nie je žiadnou historickou nevyhnutnosťou v tej podobe, ako sa udiela, ale výsledok je neoliberálnej politiky vlád, medzinárodných inštitúcií, predovšetkým finančných a nefinančných korporácií. Existuje viacero veľmi zaujímavých analýz, ktoré dokumentujú rôzne aspekty toho, ako sa vygenerovala a ako funguje to globálne vládnutie bez globálnej vlády. Jedno už pred chvíľočkou spomenul pán kolega Stanek. To bola analýza univerzity v Zürichu, troch ekonómov Vitaliho Laferera a Bartusona, ktorí analýzou tých 37 miliónov korporácií iteratívnymi krokmi skúmali intenzitu ich vlastníckeho, kooperačného, sieťového, technického a tak ďalej prepojenia a dospeli k tomu záveru, že vlastne 147 z tých transnacionálnych korporácií tvorí superjadro, ktoré už je schopné reálne určovať, ovplyvňovať vývoj svetovej ekonomiky. No a ďalej ešte potom sa to ešte dalo skoncentrovať, ako kolega Stanek hovoril. Zaujímavá je poznámka jedného z autorov Gladfeldera, ktorý hovorí, že tá realita až tak prekvapila, tak bola komplikovaná, že sme museli upustiť od dobiem ako napríklad teória sprísahania, ktorou sa dosť často takéto analýzy označkujú a tým sa chcú ako si znevážiť, alebo teória voľného trhu, pretože tá ich analýza ukázala, že to je jedna obrovský mýtus dneska hovoriť o voľnom trhu, keď je to takýmto spôsobom konkrétne systémovo poprevezované. No ja ešte ukážem na niekoľko autorov, ktorí z rôznych úhlov pohľadu, ale dokresľujú to, že ten súčasný svet ozaj nie je len výsledkom nejakých náhodilých, spontánnych procesov, ale že sa kreovali a kreujú sily, ktoré majú schopnosti a možnosti ovplyvňovať a zásadne ovplyvňovať vývoj sveta. Jednou z tých kníh je práca Michala Morrisa, amerického autora, ktorý to všetko napísal, to je tiež zaujímavé v nemčine, tá vyšlo Vasilissen Zolenčenie smiete vedieť. A tam ukazuje jeden pohľad na vygenerovanie toho globálneho vládnutia analýzou konkrétne historickej takej deskripcie toho, ako sa vygenerovali mocenské štruktúry ovládajúce čoraz viac vývoj sveta a usilujúce o tzv. Novú ekonomickú politiku. Charakterizuje ich tak, že táto akoby neviditeľná vláda je vytváraná malou skupinkou rodinných klánov, pretože v finančnom sektore. Hĺbková analýza peňažníctva, a to je veľmi dôležité, nadväzuje na to, čo hovorí kolega Stanek, že dnes peniaze skôr ako platidlo sú prostriedkom vytvárania moci a útlaku. Banky môžu peniaze slobodne vymýšľať, ako to robia, komu patria, komu to prináša zisk, užitok a tak ďalej. Ale podstatný je tento záver, že je dôležité, kto ovláda nekryté peniaze a aby mal možnosť znemožňovať plnohodnotné peniaze. To je taká základná línia tejto práce, na ktorej ona ukazuje, ako Američania vlastne 4 prezidentov svojich nechali si zavráždiť kvôli tomu, že porušovali tie dva princípy, o ktorých som hovoril. Jeden cez vojnu sever proti juhu, keďže mu chceli dať za 25% úrok požičky banky, tak mu generál jeden poradil, nech natlačí vlastné peniaze. Tak ten to urobil, tak ten bol prvou obeťou, a potom 3 ďalších prezidentov si Američania nechali vlastne zavraždiť za to, že presadzovali plnohodnotné peniaze. Tam je to krásny dokumentán, posledný bol Kennedy, ktorý po nástupe moci začal vydávať kryté doláre, vydávaní ministerstvom financií boli kryté striebrom, čo samozrejme finančným kruhom veľmi vadilo. A Johnson po nástupe moci prvú opatrenie urobil toto. Zrušil. Morris veľmi zaujímavo ukazuje históriu, ako vznikol FED a
ako vznikol Bretton-Woodský systém. Ja nemám čas podrobne o tom hovoriť, ale k tomu Bretton-Woodskému sa vrátim, pretože to je nesmierne poučné až podnes. Ďalším takým pohľadom na to globálne vládnutie je práca Davida Rothkopfa, superklásska supertrieda. Je to nesmierne detailná, konkrétna analýza toho, ako sa vygenerovala tak v globálnom svete akási supertrieda z tých kľúčových štruktúr globálnej spoločnosti a on tam uvádza aj na konkrétnych príkladoch, že ju tvoria asi 6 000 predstaviteľov najvplyvnejších korporácií, finančných inštitúcií, najvplyvnejších 120 štátov, najväčších obchodných spoločností, z 500 najväčších investičných spoločností, ozbrojených síl, cirkví a tak ďalej, ktorí predstavujú túto supertriedu. A čo je veľmi podstatné, že táto elita sa od tých v minulosti zásadnejších, v minulosti elity mali fakticky taký akčný rádius pôsobenia v rámci národných štátov, kde existovali rôzne formy, ktoré mohli nejakým spôsobom vyvažovať alebo korigovať ich moc. Na rozdiel od tejto globálnej elity je len málo prakticky žiadne nástroje, ktoré mohli byť protiváhou ich vplyvu. Tu uvádza potom celý rad, nebudem ich opakovať, pán kolega Staňov o tom hovoril, tej polarizácii, bohatstva tak ďalej, ktorá má stále zostupnú tendenciu a zdôrazňuje, že z mnohých mocí supertriedy najdôležitejším patrí to, že je schopnosť rozhodovať za nás všetkých o tom, čo je hlavnou témou súčasnosti, čo je na programe nejak sa hovorí. No nie len nastolovanie tém, ale aj praktické rozhodovanie o ich realizácii. Na uzatvára to veľmi dôležitým poznaním, že rozhodovanie v takomto úzkom kruhu nemôže byť nedeformované. No, poslednou z takých prác, na ktorú by som chcel upozorniť, je práca vynikajúceho gréckeho politekonóma, ktorý to jeho prácou určite nechcel spochybňovať všetky tie prívlasky, ktoré sa súčasnému Grécku a jeho ekonomike dávajú, ale myslím si, že je to mimoriadne podnetná a v mnohých kruhoch už aj uznávaná práca. Ako podekonomická analýza globálneho vládnutia od roku 1939 až po súčasnosť. V podstate jadro tej myšlienky je v tom, že je úžasne založená na úžasne prepracovanej stratégii Spojených štátov, ktorú uplatňovali v podstate od druhej svetovej vojny. Ja vzhľadom na to málo z času nebudem podrobne o tom hovoriť, ale jak som hovoril, chcel by som sa zmieniť o tom Bretton-Woodskom systéme. To je veľmi dôležitý aspekt. Ešte tesne pred skončením druhej svetovej vojny Spojené štáty do Bretton-Woodu pozvali 4 tie už takmer víťazné mocnosti a 40 ďalších štátov, kde sa mali poradiť a rozhodnúť o charaktere budúceho svetového finančného systému. Napríklad zrodil sa ten návrh Bretton-Woodského systému. Tu treba povedať, že aj Michael Morris, aj tento grécky ekonóm ukázali, že ono s tým vznikom Bretton-Woodského systému nebolo celkom všetko košer. To, na čom sa dohodli tí účastníci, bolo to, že sa malo tam mať rozhodujúcu úlohu zlato. Údajne, aspoň podľa toho nakoniec ten výsledok bol taký, sa tam potom z americkej strany doplnilo v opcii za dolár. Tým pádom vznikol ten systém vymeniteľnosti amerického dolára, samozrejme za zlato. Po vojne Američania mali z Európy, z viacerých štátov aj nejaké zásoby zlata, ono to vyzeralo dosť reálne. Ovšem až dovtedy, kým Francúzi a Američania nechceli dať vymeniť relatívne veľký objem dolárov za zlato, asi v objeme 70 miliard a v skutočnosti bolo na krytie len 12. V 71. sa teda rozpadol Bretton-Woodský systém.
Ale čo je podstatné, o tom sa prakticky málo vie, že v tom bretonnických rokovaniach to nebol jediný návrh. Tam bol druhý alternatívny návrh, ktorý predložil známy uznávaný ekonom Keynes a ten jeho návrh bol založený na tom, že mala sa vytvoriť medzinárodná mena, dali aj meno Bancor, ktorá mala byť založená na 30 komoditách, ale čo je najpodstatnejšie, on predpokladá v tom jeho návrhu, že bude vytvorená Medzinárodná menová únia, bude vytvorená Medzinárodná centrálna banka a on navrhoval aj mechanizmus, to čo od rána tu počúvame, že neustále vznikajú sa, prehodujú nerovnováhy svetovej ekonomiky a ten jeho systém mal byť založený na tom, že krajiny, ktoré ešte musím podotknúť, že okrem tej medzinárodnej meny Bancor mali koexistovať stále národné meny. Tá medzinárodná mena by obsluhovala len medzinárodný pohyb kapitálu, obchodu a tak ďalej. A hovorí, ten medzinárodný mechanizmus to nazval globálny recyklačný mechanizmus prebytkov. A išlo tam o to, že krajiny, ktoré by mali významný deficit zahraničného obchodu, tak nad 50% ich exportu si mohli od tej Medzinárodnej centrálnej banky požičať bezúročne na riešenie svojho problému a pri istom veľkom deficite už by museli aj nejaký pevný úrok za to platiť. A čo je podstatné, nielen riešiť problém týchto deficitných, ale aj prebytkových. Tam zase predpokladá, že tie prebytkové pri nejakom väčšom už prebytku by mali povinnosť platiť úroky z toho veľkosti, z toho prebytku tejto centrálnej banky. Skrátka, dobre, tento mechanizmus mal zabezpečiť nejaké to vyrovnávanie toho trvale sa opakujúceho rozdielu, ktorý je daný tým, že jednoducho ekonomiky rôznych krajín majú objektívne rôznu výkonnosť, ale veľmi dôležité, že zachovanie tých národných mien dávalo možnosť aj to, čo nám napríklad teraz chýba v Európskej únii, že by mohli aj vnútornými mechanizmami si pomáhať riešiť tento problém. Osobne sa nazdávam, že tento príklad je nesmierne dôležitý preto, že je veľmi poučný napríklad aj pre súčasnú krízu eurozóny a podobne. Je zrejme, že tie globálne sily, ktoré doteraz takýmto spôsobom ovládajú svet, sa tak ľahko proste toho nezdajú. S jednou výnimkou, a to mnohí už aj veľkí boháči prešli na to, že nechať ten proces dospieť a do takého kritického bodu, že to ide ku kolapsu, že to znamená vlastne, že istým spôsobom si podpilujú konár pod sebou, preto niektorí hovoria, že chcú, aby mali veľké dane väčšie ako jeho sekretár a podobne, čo počúvame, ale že to nebude vonkoncom jednoduché. Na druhej strane je celý rad autorov a dokonca aj zmien do svetovej ekonomiky, to sme počuli Čína, BRICS a tak ďalej, že táto možnosť, aby jedna krajina alebo nejaké tejto skupiny, táto supertrieda nejakým spôsobom takto nezakryte a jednoznačne diktovala svetu, že už tie podmienky sa menia. A viacej autori naznačujú asi, akým smerom by sa to malo uberať. Zaujímavý je prístup napríklad amerického ekonóma Rodrika, ktorý vo svojej knihe o globalizácii hovorí, že existuje tu taká trieda, ako nazval, kde máme hyperglobalizáciu, národný štát a demokraciu. Hovorí, že tento triangel nikdy nemôže za daných okolností existovať naraz. Vždy môžu len dve z tých uhlov existovať a je to veľký fakt, lebo tá realita globalizácie ukázala, že ekonomická a aj politická moc sa v podstate odpútava od národných štátových hraníc, že sa niekde sústreduje, niekde ide na úrovni, ale demokratické mechanizmy, nech sú také alebo onaké, tie zostávajú ukotvené v národných hraniciach. Takže to je jeden, on ukazuje na to, že tú globalizáciu treba nejakým spôsobom umravniť a nejakým spôsobom rehabilitovať, znovu sfunkčniť štáty. To ukazujú potom celý rad ďalších autorov, že tá súčinnosť štátov, že to by malo byť koordinovaná súčinnosť štátov,
to by malo byť to globálne vládnutie, bez toho, že by tu vznikla oficiálne inštitucionalizovaná nejaká globálna vláda. Štiglic to veľmi pekne pomenoval, hovorí, že problém nie je globalizácia, ale riadenie globalizácie a to treba zmeniť. Treba reformovať Medzinárodný menový fond, Svetovú banku, WTO, účasť, spolurozhodovanie chudobných krajín a tak ďalej. Ešte ďalej zašla Hendersonová, ktorá hovorí o svojej knihe o konci globalizácie, že pretváranie globálnej ekonomiky je potrebné na 7 úrovniach, čo vystihuje tú záležitosť, že určite nemôže existovať len jedna globálna úroveň, ktorý ten zložitý, mnohoštrukturovaný proces globálneho vývoja mohol usmerňovať a ani nestačí, povedzme, len štát, ale ona tam vymenúva vlastne 7 úrovní, ktoré funkčne na seba navezujú a ten princíp subsidiarity, ktorý je poznáme z Európskej únie, ozaj určuje, že na každej tej úrovni sú reálne procesy, ktoré je možné najlepšie zvládať na tej. A končí až jednotlivca, pretože aj jednotlivec musí sa na tom podielať. No a ten Jenis Varoufakis, ten grécky ekonom, o ktorom som hovoril, uzatvára tú svoju prácu poukazom na to, že vytvorenie multilaterálneho recyklačného mechanizmu prebytkov keynesianského typu a hovorí, že práve to zoskupenie BRICS a ďalšie štáty, ktoré už dneska majú ekonomický potenciál, že môžu hovoriť do svetového vývoja, ale hovorí na záver, že toto je dôležité, že za súčasné situácie predsa by mala zohrať, ale už v tomto medzinárodne koordinovanom postupe mali zohrať Spojené štáty. Ja by som teda, vážené dámy a páni, skončil tou Štiglicovou myšlienkou. Problém nie je globalizáciou, ale s tým, ako bola doteraz riadená.